Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Hostiami sú slávni slovenskí odporcovia režimu. Prosím ťa, môžeš to ešte zopakovať? Áno, veľmi slávni odporcovia komunistického režimu. Fero Mikloško, Martin Šimečka ešte príde, áno, bude o chvíľku. No, prvá otázka. Keď sa dnes povie Polsko, tak nás napadne všeličo. Ale keď sa povie Solidarita, tak nás možno až tak všeličo nenapadne. Martin, čo ťa prvé napadne, keď sa povie Solidarita? No určite to nie je slovenská strana, ktorá má toto v názve. Ten pojem, vlastne ja som akoby ten pojem začal vlastne vnímať až tou polskou solidaritou, akože vôbec, že to je, aké je to bežné slovo, ale v princípe ten samotný, oni ako ho uchopili, mi dodnes znie v ušiach ako a vlastne taká lavicová idea, by som to povedal. Však to bola solidarita s robotníkmi. A robotníkov s intelektuálmi, čo bola špecifický polský prvok. Ale hlavne išlo o to, že solidarita to znamená proste robotníci, ktorí si navzájom dokázali pomôcť proste v ťažkej situácii s tým, že sa spoločne vzbúrili. A tá solidarita mala, o tom budeme ešte hovoriť, no, ale ona vlastne bola unikátna v tom, ako dokázala pretaviť tú ideu vlastne robotníckého hnutia v niečo moderné, čo súviselo so slobodou, čo opakujem znovu nesúvisí so stranou, ktorá sa tak volá na Slovensku. František Mikloško a pojem solidarita. V každej z týchto komunistických krajín došlo k takému celoštátnemu vzopätiu. Ale treba si Maďari 56. veľmi krvavé, u nás 68. východní Nemci 53. Ale treba si uvedomiť, že Polsko zápasilo s komunizmom kontinuálne. To nebolo jedno vzopätie. V 56. obrovské zrážky v Poznaní a krvi prelievanie. V 70. rokoch, v 70. roku veľké štrajky, v 76. Čiže solidarita bola vyvrcholním tejto veľkej cesty Poliakov. A tu to hovorím nie pateticky, ale hovorím to s veľkou úctou, že proste Poliaci naozaj sú ochotní pre svoju slobodu proste strašne veľa vytrpieť a bojovať a zápasiť. Čiže pre mňa je to obrovská úcta voči ním. Samozrejme, až začal som vnímať tú solidaritu dramaticky, až od vyhlásenia vojenského stavu. No, tá základná otázka, ktorá je nie je úplne zodpovedaná, čo sa týka poľskej solidarity, je, že ako je možné, že opozičné hnutie, ale vtedy to nebolo opozičné v dnešnom zmysle, ale vtedy byť opozičný znamenalo riskovať väzenie, možno aj zavraždenie, že ako je možné, že opozičné hnutie v Poľsku získalo nie že stovky ľudí, tisícky ľudí, milióny ľudí, ale desiatky miliónov ľudí. Že to sa zdá v tom režime komunistickom, v tom východnom bloku, neuskutočniteľné, ale v Poľsku sa to uskutočnilo. Ako je to možné? Ja budem, nie som na to expert, ja sa tam proste pamätám. Fakt je ten, že v Poľsku sa stalo proste niečo úplne výnimočné. Myslím, že členov Solita bolo 10 miliónov, alebo tak nejak, 10 miliónov. Podľa mňa to má niekoľko dôvodov. Jeden je, bol by som praktických. Poľsko, ktoré bolo pôvodne vlastne takým akoby skôr roľníckou spoločnosťou, vybudovalo veľké závody, Urzus a Gdanské lodenice a neviem čo všetko, kde boli milióny robotníkov, ktoré ten poľský komunistický režim nedokázal v podstate saturovať, nedokázal im dať životnú úroveň, proste, ktorú si zaslúžili. Hoci komunistická ideál stála na tom, že bude vlastne mal byť vláda robotníkov a roľníkov. Dneska už sa to zabudlo, ale taká bola pôvodná idea.
Jeden dôvod bol ten, že tam proste bola hlboká nespokojnosť jednoducho so životnou úrovňou proste tej poľskej robotníckej triedy. No a to, že ako fascinujúce na tom je, že tak to bolo aj inde, veď chudobní boli aj v Rumunsku a neviem kde všade. Ale to, že poľské intelektuáli, ktorí vytvorili tzv. KOR, jak sa volá, výbor na obranu? KSS KOR. Výbor na obranu robotníkov. Akože to bolo úžasné, že poľskí intelektuáli, Adam Michnik, Jacek Kuroň a mnohí ďalší, Janek Litinský, dokázali pochopiť, že toto je sila, akoby, že toto je akože taká energia, že sa s ňou môžu spojiť. V Československu sa nič také nestalo z jednoduchého dôvodu. Ako poprvé preto, lebo robotníci zomali v Československu relatívne dobre. Nemali dôvod sa búriť, hlavne po 68 normalizácia vlastne išla ako keby proste robotníkom na ruku a dávala im viac menej pocit relatívne vysokej životnej úrovne. A po druhé, zrejme aj proste v tej tradícii československého intelektuálneho myslenia tento prúd vlastne vôbec neexistoval. Akoby, že by uvažoval o robotníkoch alebo o ľuďoch akoby v inej kategórii sociálnej. Si povedal, že úžasné na tom bolo, že poľskí intelektuáli pochopili, že cez robotníkov sa dá niečo urobiť, ale my keď sme minulý rok v novembri hovorili s Lechom Valensom, tak ja som si z toho zapamätal také, že on, sústružník, alebo čo bol? Elektrikár. V Lodeniciach a ďalší to začali, ale oni ako robotníci si uvedomovali, že potrebujú aj intelektuálov, že ako keby hovoril opačne troška ako ty. Ja myslím, že to je kompatibilné. Jednoducho obidve akoby skupiny, jedna masová, jedna relatívne malá, sa dokázali stretnúť a navzájom si ako pomôcť. A to je to, čo sa u nás nikdy nestalo a možno sa aj nemohlo stať. Ja to teraz v tejto chvíli neviem proste posúdiť. Podľa mňa nie, pretože akože buďme úprimní, ako ja si pamätám, keď vznikla solidarita v Poľsku a bol som vtedy medzi robotníkmi a proste pracoval sa manuálne. Tak ja viem, ako to komentovali v tom Poľsku, akoby, že naši robotníci slovenskí. No a Poliaci sú leniví, tým sa nechce robiť. Preto štrajkujú. Proste, preto sú hladní a preto štrajkujú. Akože to bola najčastejší postoj slovenského robotníka bol, že Poliak je lenivec a proste štrajkuje, lebo sa mu nechce robiť. Musím takto povedať, je to nepríjemné, ale takto to bolo. Tak s takýmito robotníkmi sme naozaj revolúciu robiť nemohli. Fero, je to, že k solidarite sa v Poľsku pripojilo 10 miliónov ľudí aj vecou odvahy? Ja som už povedal, že to vyplýva z vnútorného založenia Poliakov, ktorí milujú slobodu. Ja sa preto o Poľsko nikdy nebojím, lebo Poľsko sa nemôže nejak upadnúť do nejakej totality. Vždy tam je dosť ľudí, ktorí pôjdu do toho a budú proste hlásať slobodu. Áno, toto je špecifický jav, že robotníci prijali to, že proste treba, aby na čele boli nejakí intelektuáli. Ale ja si dovolím povedať, že bez zázemia cirkvi a bez celého toho poľského prostredia cirkvi by to nebolo možné. Čiže ak toto bolo isté vyvrcholenie, tak to pozadie vytvárali farnosti, kňazi na farách, kde sa takisto 40 rokov budoval akýsi antikomunistický proste duch. Nehovoriac o tom, že proste kniežatá cirkvi, biskupy a všetci ostatní, nehovoriac o pápežovi teda v Poľsku a Tišner, jeho etika solidarity a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bez tohto pozadia takisto by toto nebolo možné v takej sile a v takej konzistencii. Tak tu je tretí slávny odporca komunizmu. Týchto dvoch som už predstavil. Jan Budaj, teraz minister životného prostredia. Otázka na týchto dvoch pánov už padla, tak tú istú dám aj Janovi Budajovi. Keď sa povie solidarita, myslím teraz poľskú solidaritu, čo slovenskému ministrovi životného prostredia príde prvé na um? Solidarita bola naozaj jak energetický nápoj pre nás, ktorí sme tu žili na diete ťažkej bolševickej. Viete, čo ma prvé napadlo, pán redaktor? Tischler a etika solidarnosti. To bola knižka, ktorú som nejak dopašoval pri tej ceste. A to bola, neviem, je to preložené do slovenčiny? No Jano Langoš to preložil aj s tebou, to ste vydali strojopisom. Ale teraz myslím.
Asi nie. Asi nie. To bola pre mňa dôležitá injekcia nejakých hodnotových postojov. Čiže áno, etika solidárnosti napájala aj niektoré moje jurodivé vtedy zelené nápady, ako by sme chceli stavať ekologický odpor na hodnotách, na pocite, že na svete sú veci, čo majú hodnotu. Druhá otázka, tým sa dostaneme na rovnakú rovinu, bola, že ako je možné, že v Poľsku sa k opozičnému hnutiu, pričom v komunistickom bloku opozícia znamenalo hrozba zavretia, ak nie straty života, ako je možné, že sa k tomu pridalo 10 miliónov ľudí? Na roku 89 je čudné to, že to, čo celé obdobie od druhej svetovej vojny platilo, vtedy bolo zrušené. A teraz poviem, čo platilo. Platilo, že je nejaká čudná sinusoida kultúrno-sociálnych vplyvov, ktorá, jak na potvoru, je vždy iná v tých podrobených štátoch. Mnohí ľudia verili tomu, a ja dodnes neviem, či nemali pravdu, že je to diabolsky plánované, ale skôr si myslím, že to tak proste šlo. Že tí dederoni sa búrili už začiatkom 50. rokov. A my, naše elity, boli vtedy zapálení budovatelia socializmu. Najmä tu na Slovensku, však zažili sme tú tzv. Farskú republiku. Ja si viem predstaviť tie pocity voľnomyšlienkarských, slobodných ľudí, ktorí túžili po modernite, túžili zbaviť sa tej minulosti. Aj bol z toho zlý pocit. Jednoducho hľadali niečo nové. V Maďarsku 56. rok, ja si ešte živo pamätám, ako sa o tom debatovalo. Môj dedo to veľmi počúval v rozhlase. A hoci som mal 4 roky, tak to PTFI rádio, ktoré on púšťal toľko, že ja som si tie niektoré náznaky tej znielky si dodnes pamätám. Veľmi aj tu na ľudia to počúvali, ale keď videli, že jak to bolo krvavé, rozdrtené, tak potom to trvalo naozaj až do 68. roku. To je 12 rokov dlhých. No a tak to stále pokračovalo, že v 68. síce Adam Michník už vlastne bol aktivista a bol aj prenasledovaný, ale tá vzbúra bola až v 70. Keď už u nás bola zase, dá sa povedať, už znovu tá ľadová prikrývka obnovená. Takže takto asynchronne to bežalo a k tej asynchronite my sme to vnímali, ktorí sme to Poľsko videli zvonku, patrilo aj to, že tam cirkev mala KUL, Katolícky univerzitet Lublínsky, ktorý mal špičkové knihy, špičkových prednášateľov, to tu sa nedalo snívať. Alebo, že tam bolo 7 miliónov súkromne hospodáriacich roľníkov, tu na nebol ani jediný. Čiže tá asynchronita možno mala takéto hlboké aj sociálno-ekonomické dôvody, ale to si netrúfam povedať. Jednoducho existovala a preto nikto z nás sa nemohol čudovať, že v Poľsku sú, niekedy máš pocit, že si v úplne inom socialistickom tábore, ak bych to mal tak povedať, v inom svete. Fero to už nakusol a zaujímavé, čo ty, Martin, na to povieš. Poľsko je podobne ako slovensko-katolícka krajina, ale nejakým spôsobom trochu inak. A to trochu inak v tých 70. rokoch bolo spojené aj s pápežom poľským, ktorý pred vznikom Solidarity, myslím, bol na tom legendárnom námestí, kde sa hovorilo, že nebojte sa. Z tvojho hľadiska, aký vplyv alebo akú rolu zohrával vtedajší pápež v udalostiach v Poľsku? Myslím, že rolu, ktorá sa nedá vôbec preceniť. Akože tá bola proste pre Poliakov úplne určujúca. Ale tam treba dodať tomu, čo už hovoril Ferko, že Poľská katolická cirkev mala úplne inú pozíciu v tej spoločnosti ako na Slovensku. Poprvé bola antifašistická, už za nacizmu, a po druhé bola antikomunistická, ktorá historickú, dvojakú historickú rolu odporu voči totalite. Slovenská cirkev, povedzme si rovno, nemala ani jednu z nich. Teda Ferko je výnimkou, samozrejme, proste okolo tajnej cirkvi, ale vo všeobecnosti katolická cirkev nielen, že bola na jednej strane akoby za slovenského štátu, vlastne mala v rukách moc a bola reprezentovala vlastne akoby
ten fašizmus. No a za komunizmu, no tak ako napriek všetkému útlaku, väčšina tej cirkvi sa proste prispôsobila proste tomu komunizmu a celonka cirkev akoby v kostoloch, tých oficiálnych, nebola... Odbojná. Odbojná. Proste to je holý fakt. Akože to, Ferko by o tom vie, samozrejme to vie to povedať lepšie, len otázka je, či to povie, pretože to už dnes nemusí byť akoby celkom salónne to povedať, ale proste toto ja si pamätám, že pre mňa proste Polská cirkev bola úplne niečo iné ako Slovenska. Takže to, a pápež samozrejme výrazne ešte násobil tú energiu, proste pretože to bola postava, ktorá akože v tomto zmysle si myslím, že proste je naprosto, sa naozaj sa nedá preceniť, ako jeho vplyv bol obrovský. A nielen v Polsku, samozrejme vo svete, ale v Polsku špeciálne. Fero, reakcia na to? Ja súhlasím, aj keď treba porovnať, že proste Polsko aj počas fašizmu bolo, sa bránilo. Kým na Slovensku proste sme boli pri moci a tu moc sme nezvládli, to si povedzme otvorene. No, čiže povedzme, že takémuto pokušeniu Polská cirkev nebola vystavená, ale verím, že by obstála. Možno, že je teraz. Čiže vieš, moc je iná vec ako obrana. Ale k tomu ja som chcel ešte trošku k tomu robotníctvu, aké to bolo kľúčové. My si pamätáme, že v 89. padlo všetko tu, keď bol generálny štrajk. Proste to platí na komunistom. 27. novembra bol generálny štrajk a myslím 29. bola zrušená vedúca ústava, vedúca úloha komunistickej strany. Ja si tiež myslím a nechcem odbiehať, že Bielorusko sa podľa toho bude vyvíjať, či sa pridajú robotníci a či teda na komunistov a diktátorov bude takáto masa ľudí, ktorí už môžu ochromiť krajinu, keď prestanú pracovať a podobne. Čiže v tomto smere to polské robotníctvo bolo, opakujem znovu, neuveriteľné. Ešte k tomu paradoxu, že v represívnom štáte, v diktátorskom štáte vzniknú slobodné odbory s 10 miliónmi členov a tie slobodné odbory vytrvajú, a teraz mne sa to zdá až zázrak, že vytrvajú napriek výnimočnému stavu. Výnimočný stav si dnes nevieme predstaviť, ale výnimočný stav za komunizmu je tvrdá vec. Napriek vražde Jerzyho Popieluška, kňaza, čo malo byť tiež asi symbolom toho, že dávajte si pozor, lebo až takto to môže s vami dopadnúť. Tí deviatí baníci v tej bani, ktorí tam zahynuli proste pri vyhlásení výnimočného stavu. No. A že napriek tomu, že jasné, že možno, že sa ešte dá pochopiť, že niečo spontánne vznikne a ľudia sa pripoja, alebo sú v takej euforii, ale zotrvať a vytrvať v situácii, keď je výnimočný stav a keď je zavraždený niekto a keď ďalší ľudia zomreli. Mne sa zdá, že tam musí niečo byť také, že polský národ, skoro až nemám to ráda, ale skoro až tak, má nejakú špeciálnu odvahu. Má? Poliaci prijali, že majú misiu, svoju misiu medzi západnými Slovanmi. A ja to tak vnímam a ja im pri každej príležitosti za to ďakujem. Lebo tú misiu oni prijali, bežní ľudia ju prijali. Nie je to prejavom, nikdy som nezažil nejakú takú aroganciu, že vy ste menší slovanský štát, aký niekedy aroganciu sa dá zažiť od tých známych východných Slovanov, ktorí nás tu okupovali. Poliaci prijali svoju misiu, sú ladoborcom slobody. Prijali ju v ktorom storočí? Historicky ju prijali, lebo ich odboj proti cárskému Rusku trval stáročia. Oni majú kultúru, ktorá je slobodamilovná. Kultúra, ktorá spieva o slobode. To, čo povedal František Mikloško, je veľmi dôležité. Ja som začal možno anorganické, lebo som nepočul, o čom hovoríte, ale o tých nespojitých líniách odporu, lebo zdanlivo sme boli pod tou istou čižmou a chovali sa odlišne tie štáty. No ale Fero povedal jednu naozaj kľúčovú vec, preto je ten štartovný zvonec udrel koncom druhej svetovej vojny. My sme cez tú druhú svetovú vojnu boli na strane Hitlera a Poliaci boli tým Hitlerom brutálne valcovaní a odsudzovaní na likvidáciu. Nás by to bolo podľa mňa čakalo počase tiež, ale to sme sa nestihli dozvedieť, ako by vyzerala tá nová Európa podľa Hitlera. No ale Poliaci to videli v priamom prenose. A znovu, boj za slobodu a aj za demokraciu, to tam bolo. Tou druhou svetovou vojnou tento zvon tam udrel. Na Slovensku sme sa k tomu prepracovávali cez tie meandre nášho príbehu.
Ja by som ešte predsa poukázal na špecifikum Československa. Proste my sme neboli jeden národ. A ja si predstavujem, ja vysvetľujem si často ten, by som bol dosť radikálny postoj pražského vedenia, nazvime ho, si tam bolo veľa Slovákov, voči cirkvi, práve preto, že sa báli, že cirkev je nositeľom separatizmu. Čiže tu bol obrovský vyvíjaný tlak na katolicizmus, ktorý niesol v sebe tú myšlienku slovenského štátu a separatizmu. Preto bolo veľmi ťažko hľadať proste nejaké spojitka, pojitka medzi Čechmi a Slovákmi, aby sa dal vytvoriť taký nejaký, že proste národ, ako bolo u Maďarov, ako bolo u Poliakov a podobne. Čiže aj toto bolo isté špecifikum toho Česko-Slovenska. Martin, ty si aj vtedy, aj teraz bol priateľom mnohých Poliakov a teda fakt ma to zaujíma, že eviduješ niečo ako väčšiu odvahu Poliakov na rozdiel od iných? No, ako pokiaľ ide o spoločnosť, tak áno, ale to je naozaj dané tú skúsenosťou od boja druhou svetovou vojnou, všetkým tým, čo hovorila aj Fero a Jano. A je tam taká istá vášeň, no tak priznajme si, Česi ani Slováci s výnimkou Slovenského národného povstania fakticky nikdy nebojovali, respektíve keď boli postavení pred situáciou, či bojovať alebo nie, tak prestali. Ako v 1938 proste Beneš zavrel, proste mobilizácia sa stiahla. Je to súčasť našej dejiny. My nie sme bojovný národ. Ani Poliaci, ani Slováci, ani Česi. Poliaci majú v sebe zakodovaný tento typ boja. Teraz je otázka samozrejme, ako áno, a potom, keď som teda poznám samozrejme plno mnoho poľských intelektuálov aj z čas disentu. Áno, mám pocit, že tam je taká nejaká vyššia energia proste toho zápasu o tú slobodu. Takto by som to povedal. Akože keď sa pozrieš na Adama Michnika, tak to je proste taká elektráreň. Vlastne, že vieš, že to nejako cítim. Ale tam už iba pol vety. Ono aj to niekedy. My hovoríme teraz o solidarite, a je to možno historicky najväčší okamih poľských dejín, kedy Poliaci dali svetu niečo, ako čo nám celý svet prijal. Ja som čítal proste mnoho o tom analýz. Latinská Amerika prijala solidaritu ako ideu solidarity. Tamojšie vlastne režimy, keď sa ľudia proti ním búrili, aj tam bola poľská solidarita veľkým impulzom a nádejou. Dnes je to Poľsko iné. Dneska proste bojuje samo so sebou. Aj istá časť Poľska tú slobodu proste odmieta. A sú to tí istí Poliaci, ktorí kedy sa tú slobodu bojovali. To je poľský príbeh, ktorý je komplikovaný. My do toho nemáme vlastne v tej chvíli veľmi čo povedať. Ale netreba si robiť veľké ilúzie. Aj vášeň k slobode môže niekedy prerásť, alebo k patriotizmu a k poľskej identite môže prerásť až do potlačenia slobody, keď na to príde. Ešte v súvislosti aj s tým dnešným Bieloruskom, keď sme v novembri hovorili s Lechom Valencom, tak on hovoril, že po tom výnimočnom stave a po tom, čo sa tam začalo diať, aj on a jeho ďalší kolegovia mali pocit, že to prehrajú a že zvrat prišiel, keď pomoc zvonka, a to bolo udelenie Nobelovej ceny mieru. Hovorí, že to im dalo ďalší impuls v tom, že aj celému Poľsku, ale jemu aj osobne, nejako vytrvať. Nakoľko je dôležitá v takýchto prelomových situáciách a ťažkých situáciách pre jednotlivé národy niečo ako solidarita zvonka? Záleží od toho príjimateľa. Dubček dostal tiež doktorát v Bologni. No dobre, ale neznamenalo to pre ňoho nejaké pozbudenie, aby išiel. Pre Valencu to znamenalo pozbudenie, to znamená, že záleží aj od dispozícii človeka, čo chce predstavovať. Áno, keď zápasíš, tak pozbudenie môže pre teba znamenať akúkoľvek maličkosť. Ale keď nezápasíš, si stiahnutý, tak môžeš dostať akékoľvek pozbudenie, zostaneš ďalej utiahnutý. Ako žiaľ teda Dubček až do 89. Však napokon vy ste boli pred 89. v tej pozícii. Nakoľko z vašej osobnej skúsenosti je dôležité vedomie, že nejakí iní ľudia v slobodnom svete na vás myslia? Naražeš na Bielorusko a veľmi správne. Pokiaľ ja to si pamätám, to bolo veľmi dôležité. Proste to, že nie si sám, že nie si opustený, že na teba niekde myslia, aj na západe, a to neznamenalo proste, my sme vedeli samozrejme, že nás to neuchráni pred väzením,
Ale tá morálna podpora a to, že nie si sám a že poprvé, že teda to, čo hovoríš, píšeš alebo si myslíš, že nie si blázon, lebo si to myslia aj mnohí iní v slobodnom svete. A potom tá verejná podpora, ktorá aj hlavne teda po tej charte akoby tým československým disidentom podľa mňa bola veľmi významná ako psychologicky. A teraz sa vracem k tomu Bielorusku. Podľa mňa Bielorusov je strašne dôležité, že ten svet ani nezabúda a že je to, že toho sú plné médiá. Lebo doteraz Bielorusko bola územie nikoho. Ako nikoho Bielorusko nezaujímalo. Teraz sa Bielorusi stali ako keby celý svet ani kúpira pozornosť. Pre tých Bielorusov je to podľa mňa absolútne kľúčové, že vedia, že nie sú sami. Jano? Ja by som ešte k tej prerušlej otázke dodal, tak nebude to nejaký iskrivý postreh, každý to viete, ale predsa len to je možno na mieste pripomenúť. Že my tu debatujeme o nejakej povahe národa. Poliaci sú takí, Slováci sú onakí. Viete, to je veľmi tenký ľad. Vieme dobre, že aké je to obskúrne generalizovanie. Ale jedno funguje, že v tej metakomunikácii, v ktorej tie veľké masy musia komunikovať, najmä keď je napríklad totalita, alebo keď je nejaká nepriazeň, tak vtedy sa nekomunikuje takýmito besedami. To sú metakomunikácie. Niekto ide napríklad do väzenia. Ide čelom proti múru a to je jeho komunikácia. Tá ide medzi ľudí a tí s tým niečo robia. A chcem povedať, že táto reč symbolov cez pápeža a potom cez Valensovú Nobelovú cenu dostala obrovský globálny význam. Táto reč, ktorou Poliaci hovorili. A zrazu aj ten najjednoduchší robotník jej rozumel. Pre mňa jeden z najsilnejších takých svedectiev Adama Michnika je, keď mi hovoril, že keď sa zbúrila styčňa, lodenica, takže oni, tá ich skupina, nechceli veriť, lebo mysleli si, že tí robotníci čakajú len na kus mesa. Keby mesa. Proste niečo. Lebo boli biedné roky. A že si ich kúpi ten režim hociakým zvýšením platu alebo nejakými prídelami. A oni štrajkovali. A Adam mi hovoril, a ja som išiel tou styčnou a plakal. Že toto je sila tej komunikácie, ktorá robí z masy, ktorá je často taká hlúpa a násilná, všelijaká vie byť masa a zrazu z nej robí národ a na našich námestiach sa kričalo, sme jeden národ. To kričali tí ľudia, že sme pochopili tú metakomunikáciu, sme jedna komunita. Tatarka mi povedal, sme obec Božia. To nemalo nacionalistický výraz, to malo výraz, že sme spolu. Na tí Poliaci toto dokázali. Myslím, že treba spomenúť aj veľkú osobnostnú charizmu Valensu. Proste on mal svoju charizmu. On proste celým výstupom, to bol, nazvime to jednoduchý elektrikár, ale proste on mal aj dar reči. Ja som bol v 83. sme boli na Čierno na Svetom Otcovi, v Krakove som bol. A to proste malo dojsť k stretnutiu, aj došlo medzi Valensom, alebo už myslím, že pápežom, ale v každom prípade teraz to námestie pred krakovskou arcibiskupským úradom proste bolo plné ľudí. A každú chvíľu tí ľudia sa dostali do úplného tranzu, prišiel tam niekto s fúzami a už mysleli, že prišiel Valensa. Samozrejme, to nebol on. Čiže on bol neuveriteľne populárny a takýchto kľúčových momentoch strašne záleží od toho, že či tam je charizmatická osobnosť, o ktorú sa takisto môžeš oprieť. A to je ďalší taký zaujímavý rozdiel, že v Poľsku bol tou hlavnou postavou elektrikár Lech Walesa. V Československu bol v Čechách Václav Havel, na Slovensku viacerí z vás. Úplne iný typ alebo iný spôsob toho postupu voči tomu režimu. A keď sa na to teraz pozrieme po 40 rokoch, 30 rokoch, hovorí to niečo o účinnosti? Prepáč, o akej účinnosti? Že čo z toho je účinnejšie? No, to je veľmi ťažké vlastne historicky posúdiť. Na prvý pohľad to vyzerá tak, že tie masy sú účinnejšie, efektívnejšie. To znamená, ak mám na svojej strane niekoho, kto pochádza z nich, ako bol ten Valensa. Že je pravda, že
Síce ten rok 87 na výnimočný stav, 13. decembra, myslím, to bolo. V tej chvíli aj to vyzeralo tak, že tí komunisti to naozaj prevalcujú, veď tam aj boli tanky v uliciach. Ale v princípe, aj z dnešného pohľadu, aj vtedy som mal pocit, že už Poliaci sú neporaziteľní. Že to je iba otázka času, kedy... Čo v Československu také isté nebolo, pri tom pohľade na vtedajšiu situáciu, pretože tých zopár, teda stovák intelektuálov a disidentov nevyzerali teda ako niekto, kto by mohol ten režim poraziť. Nemali za sebou, naozaj nemali za sebou žiadne zástupy. To je proste holý fakt. Na druhej strane, v tom spoločenskom vedomí sa niečo odohrávalo, o čom sme my sami vlastne nevedeli. A to sa ukázalo v tom novembri 89. Takže ja by som to povedal tak, že napriek všetkému obdivu k Valencovi a k robotníckému hnutiu, tak bez tých ideí, ktoré to predsa nejakým spôsobom formovali, aj ideu solidarity, ona bola fascinujúca sama o sebe, tá idea solidarity, a bez ideí, ktoré reprezentoval vlastne aj československý disent a Václav Havel, by tie masy nemali koho nasledovať. Že Valenca sám, poviem to veľmi možno natvrdo, podľa mňa by sám nebol dokázal bez intelektuálnej akoby nadstavby nasmerovať to hnutie na to, aby v konečnej fáze ten komunizmus porazilo. Ale keďže ja verím ideám, podľa mňa idei sú historicky, menia dejiny, a ani peniaze to nie sú, ani záujmy, ale sú to idei, tak preto som na strane, povedal by som tých ideí, ale môžem sa mýliť. Jano? Zabudol som otázku. Robotník alebo intelektuál? To je leadership. To, čo sa deje teraz v Bielorusku, je, že aj naša podpora celého svetu Bielorusom dáva stop time, aby si vybrali lídra. Možno už ho majú. Proste vidíte aj na Navalnom, ako je dôležité, že ten Navalny prežil a bude lídrom ruského túžby po slobode, po demokracii. Dôležitá je tá postava, ktorý sa obetúva. To je proste naozaj čosi metafyzické. Ten človek v tých chvíľach sa obetúva za ten dav, môže zle skončiť, musí proste to podstúpiť. A v Bielorusku sa čaká na ten okamih. Keď sa to uzavrie, keď sa tie dejiny stretnú s osobou, tak tie masy budú mať cestu, budú vidieť. On im to povie, ten človek. Na to tam sa postaví, aby im povedal, toto budeme dnes robiť a toto budeme robiť zajtra. Čiže celé je to, ja súhlasím, môže mať Milan Šimečka pravdu, že bez jedných by to nešlo, bez druhých by to nešlo. Tak to chodí, tak je ten svet upletený, že bez toho orchestra, ktorý sa nájde a ten osud ho pripraví, by to nešlo. Fero? Ja by som ešte chcel poukázať na takú nespravodlivosť dejín. Tak sme povedali, že Poliaci to ťahali celých 40 rokov a kontinuálne. A proste to uznáva každý, že vznikom solidarity bol odtrhnutý ten kameň v tom Danielovom proroctve a už to išlo až na tú hlinenú sochu s hlinenými nohami. Ale symbolom pádu komunizmu sa stal Berlínsky múr. No proste bola to hranica a tá bola tým vytúženým otvorením sa. A podobne to je trošku s tým leadershipom. Mne hovoril Arpád Göncz, maďarský prezident. Viete, Lech Valensa je nositeľ Nobelovej ceny a zakladateľ a vodca neuveriteľnej proste solidárnosti, ktorá to všetko dala do pohybu. Ja som intelektuár, ktorý bol za revolúciu maďarskú odsúdený na doživote. Ale symbolom pre svet sa stal Václav Havel. Proste jeho texty, možno aj nejaký marketing, ale najmä jeho texty. Čiže ono je to tak, že potom ešte niektoré veci sa môžu zmeniť, ale to nemení nič na úlohe týchto ľudí, čo urobili v tých dejinách. Ale svet není vždy spravodlivý. Nakoniec my to poznáme na sebe. Niektorí. Tak, ešte jedna úplne zaujímavá vec je v tom táto, že v Poľsku bolo súčasťou solidarity 10 miliónov ľudí. Obrovská vec. Hýbalo to svetom, nielen Poľskom. Pápež v tom bol, Nobelová cena mieru. Výnimočný stav. V Československu bola Charta 77, pár ľudí, tajná cirkev, pár ľudí, nejaký ďalší disent, pár ľudí. Ale v skutočnosti aj tam, aj tu padol komunizmus naraz.
A teda na prvý pohľad sa zdá, že vlastne to je jedno, či ich veľa, málo, že to nejako skončí z inej podstaty, ten režim. Že, ale možno nie. Možno je to tak, že práve preto, že tam bolo 10 miliónov tých Poliakov, tak to nejaký symbol dalo do všetkých tých krajín, že sa to dá a to pohlo celým tým komunistickým svetom. Neviem. Martin, ako to je? Myslím si, že Ferko to hovorí správne. Bez Polska by ten komunizmus už dnes by asi už nebol, ale rozhodne by neprišlo k roku 89 u nás bez Polska. Prečo? Timothy Garton Ash hovoril veľmi presne, však to bol vtedy ten vtip. Poliakom to trvalo 10 mesiacov, východným Nemcom 10 týždňov a Čechoslovákom 10 dní. Poliaci začali tie rokovania proste v januári 89 o páde režimu tým, že si vybojovali potom slobodné voľby, alebo skoro slobodné v tom júni 89. Ale bez poľskej cesty, keď sa začalo vrúcať Polsko, proste by to, ako keby zostaroval v Polsku komunizmus, tvrdý komunizmus, neviem si predstaviť, že by Československo bolo akoby prvé v tej línii. A to je nehnúca zásluha Polska, a to má Ferko pravdu, proste ten národ na tom, tak povedať, pracoval 40 rokov. Akože my sme na tom nepracovali 40 rokov, my sme ho najprv budovali veľmi, ako hovorí Jano, veľmi, povedal by som, s chuťou a zradi. Nezabúdaj na to, že proste Poliaci, aj východní Nemci, nakoniec aj Maďari, v 48, 47 a 8, tam boli sfalšované tie voľby, tam ten Stalin natvrdo, ten komunizmus proste zaviedol proti vôľu. Československu nie. Československu komunisti vyhrali. Akože teraz hovorím o našich vlastných dejinách, ale opakujem znovu, Poliaci v tomto zmysle majú nehynúcu zásluhu na tom, že oni boli to baranidlo, proste, ktoré to komunizmus povolal. My sme sa v šťastnej chvíli pridali, čím neznižujem zásluhu všetkých tých, ktorí na tom pracovali, ale Poliakov vidím v tomto ako absolútne kľúčových. Áno, Fero, áno, Jano. Minister má prednosť. V každom prípade toto je typické, čo produkujeme, že neustále generalizujeme a pokúšame sa tie zložité sociálno-politické javy zakliať do nejakej jednoduchej rozprávky. No a tento formát to samozrejme aj si vynucuje, tak Šimečka hovorí o tom, že Slováci sa tešili z budovania komunizmu. No Češi ho zaviedli, takže potom Slováci len s komplexami a zo strachu a z obesení. Ale on nepovedal, že Slováci, ale že Československo. No, no on tak. Česi ho zaviedli a Slováci si ho osvojili. Tak prosím, to ale je podobné aj Poliaci. Veď takisto utiekol slovenský exil a nakoniec aj český, Pavel Tigri a tak ďalej. Jednoducho ten Stalin všade udrel pesťou. Akurát v Čechách sa podarilo to, čo sa nikde mimochodom predtým ani potom nepodarilo, že komunisti vyhrali regulárne voľby, ktoré neboli až tak veľmi sfalšované. Ale nie o tom je dnes reč. Dnes je treba povedať jedno, že to, čo vám stále nevychádza, tá kvadratúra kruhu, že hen tam boli pasívni a tam boli aktívni, utrpenie tých jednoduchých ľudí bolo podobné. Tí Poliaci, predsa keď sme tam prišli, to nebola skupina partizánov, 37 miliónových, myslím, vtedy bolo. Aj oni mnohí iba prežívali zo dňa na deň, trápili sa každodennosťami, tak ako my. A dôkazom toho, že tento pohľad je bližší než tá báchorka o hrdinských národoch, zbabelých národoch a tak ďalej, je to, že nakoniec, keď to padlo, tak všetky tie národy mali slobodné voľby a ani my sme si nezvolili naspäť komunistov, hoci o Slovensku sa to ešte najviac dalo očakávať, že či teda sme na okraji to. Lebo veď od nás na východ všade si po roku 90 zvolili do čela v demokratických voľbách bývalých tajomníkov ústredných výborov. Na Ukrajine, v Bielorusku, ten je tam doteraz, v Rusku a tak ďalej. Čiže bola otázka, či sa to nestane na Slovensku. Nie, nestalo sa to. A všetky voľby potvrdzovali, že to obyvateľstvo bolo si oveľa podobnejšie, než sa pri tomto našom rozprávaní zdá. Tým nechcem samozrejme znížiť, ale znovu, odvahu a schopnosti poľskej elity. Bola oveľa silnejšia tá slobodamilovná elita, aj v exíle, aj doma, než bola česká a ešte nepomerne silnejšia, než bola slovenská.
A tieto, tá rola elit v týchto zlomových alebo v tých nepriaznivých dobách je kľúčová. Keď je dobrá priaznivá doba, všetci môžeme byť demokrati. Keď sa za demokraciu zatvára, tak sa ukáže, koľko bude demokratov. A z pravidla ich nie je tak veľa. A potom je otázka, akú rolu zohrajú. Akú rolu zohrajú elity toho, ktorého národa. Fero? Ja si myslím, že do tejto diskusie musíme nutne vtiahnuť aj predstaviteľov komunistickej strany v Poľsku. Bol to Gierek, ktorý umožnil, že ten pápež v tom 79. prišiel do toho Poľska. To bolo niečo výnimočné, to bolo nepredstaviteľné všade inde. A potom ja si myslím, že treba naozaj vážne zhodnotiť aj Jaruzelského, ktorý, áno, môžeme diskutovať, že keby nebol výnimočný stav, teda vojenský stav, že prišli by Rusi alebo neprišli, ale stáli na tých hraniciach. Áno, vojenský stav znamenal desiatky mŕtvych a to sa nedá už napraviť. A na druhej strane politicky v tak dramatickej situácii to bol zvláštny politický, tak zvláštny krok proste od tohto vedúceho komunistu, ktorého nakoniec potom si to zrejme uvedomili samotní Poliaci. To sme videli o tej, pri tej diskusii pri jeho pohrebe. Že proste nie každý to vedel, proste hodnotil to ako úplne negatívne, lebo bol predstaviteľ komunistickej strany. Čiže aj títo ľudia tam hrali nejakú rolu. Ešte jedna vec k minulosti a potom sa dostanem dvoma otázkami k súčasnosti. K tej minulosti. Viacerí ste sa, a všetci ste sa zhodli, že významnú rolu, nedá sa ani preceniť tá rola, zohrával pápež Jan Pavol II. Poliak. Bolo to, že bol, Fero, to asi ty budeš vedieť, bolo to, že bol zvolený za pápeža človek z komunistického režimu. Bol za tým zámer, ale neviem koho, pôsobiť tak, aby komunistický režim v rôznych krajinách padol? No, tento zámer tam ešte nebol. Ja som sa pýtal potom arcibiskupa Bukovského, ktorý bol vo vyjednávacej delegácii Vatikánu s Rumunskom, Maďarskom, Polskom a Československom, že nakoľko oni ešte odhadovali komunizmus. On mi povedal, že vo Vatikáne ho odhadovali v 80. rokoch ešte na 100 rokov. Uh-huh. Čiže oni nerátali s takýmto pádom komunizmu. To mi potom ešte dodal Bukovský, že keď on bol nuncius v Rumunsku a prvýkrát navštívil Jana Pavla II., tak ten mu len tak zo žartu povedal, no to sme nečakali, že tak rýchlo to padne. Ale ja si myslím, že tam boli niektoré faktory, ktoré pre nás katolíkov nazývame, že pôsobil tak jemne Duch Svätý. Poprvé, ja myslím, že tie problémy v tej kúrii vatikánskej začali nejako dozrievať. Tá rýchla smrť toho pápeža dodnes nie je vysvetlená, ale ja myslím, že proste otvárala nejaký problém, že to nie je maličkosť. Že proste ten byrokratický aparát má svoje veľké problémy a otázka, že vlastne čo všetko je tam v pozadí. A druhá vec, myslím, že tam, a to je fakt, zohral veľkú rolu kardinál König Viedenský, ktorý mal na starosti, ktorý bol poverený, proste, aby nejakým spôsobom zastupoval v kúrii a pred teda Vatikánom komunistické krajiny. A on teda, jeho diplomácia, to sa dnes vie, že zohral veľkú rolu pri tom, že potom sa rozhodlo na Jana Pavla II., Karola Vojtylu. Čiže tento zámer tam bol, ale ja myslím, že žiadna udalosť, tak ako my sme nevedeli ešte celkom novembri 89, že to padne úplne, ešte Václavské námestie skandovalo Dubček na hrad. To znamená, že sa myslelo, že sa vraciame k 68. a nejakej perestrojke. Čiže potom to už ide samo nejako a nikto to nemôže celkom predvídať. Lebo videné zvonka, zvoliť si za pápeža človeka, ktorý je z režimov, ktoré sú úplne nepriateľské voči kresťanstvu, až likvidačné, to... Vieš si, Martin, predstaviť, že tam tá úvaha nebola? Ja v tom verím Ferkovi, ako, a to má pravdu, že vtedy vlastne vo svete nikto neuvažoval o tom, že by komunizmus mohol padnúť. To znamená, že akýkoľvek pokus nejakým voľbou nejakej postavy... Ale veľce významnej. No aj tak, že nabúrať, viete, ako americká CIA, o tom sú dneska proste americkí analytici do poslednej chvíli neverili, že komunizmus môže padnúť. Proste ako tak... A ten Vatikán asi nemal lepšie informácie v tomto prípade. Navíc bol, existoval vtedy ten starý vtip, že kedy padne komunizmus, alebo či vôbec, tá odpoveď bola, že samozrejme otázka je, či iba o 100 alebo o 200 rokov. V tom sme proste žili a podľa mňa v tom žili presne takisto proste zvyšok sveta. Nikto nerátal s tým, že to padne.
No a teraz k súčasnosti. Zdalo by sa, keď hovoríme o Poľsku, tak zdalo by sa, že ten hrdinský príbeh, lebo ten príbeh solidarity je v mnohom hrdinský, vrátane ľudí, ktorí boli uväznení, a vrátane toho Jerzyho Popieluška a vrátane ďalších ľudí, že ten hrdinský príbeh bude natoľko zapísaný, hrdinský príbeh boja o slobodu, bude natoľko zapísaný v tej spoločnosti, že si ho bude niesť dlho, aspoň pár desaťročí. Ale pohľad na dnešné Poľsko je trocha opačný, že ako keby sa na to zabudlo, alebo čo. Tak začnem asi tebou, Martin, lebo ty sa s nimi, s Poliakmi mnohými, doteraz stretávaš. Je ten príbeh prítomný? No, on je, celé je to vlastne tak trochu smutný príbeh. Akoby ja teraz je, iba odpoviem Janovi proste. Ja neironizujem Slovákov, Jano. Podľa mňa Slováci sú dneska... my sme neslobodnejšia krajina ako Poľsko. Kvôli z dôvodov, ktoré mi nie sú úplne jasné, možno preto, že sme zažili mečiarizmus, ako keby tá túžba po slobode na Slovensku bola nejaká taká prirodzenejšia. Nemusíme prelievať krv za ňu, ale keď za ňu nemusíme prelievať krv, tak si ju vážime. V Poľsku prelievali za ňu krv a zdá sa, že si ju nevážia. V Poľsku je dneska Poľsko rozpoltené, bojuje proti sebe, sú dve proste skupiny Poliakov. Jedna, ktorá sa nazýva proste pravými Poliakmi, tie druhí, ktorí sú zradcovia Poľska, my to poznáme z 90 rokov proste za Mečiara. A ten príbeh tam stále je totiž. Je to stále boj o dejiny. Jaroslav Kaczyński, proste ako faktický vládca Poľska, chce tie dejiny proste prepísať, ako keby on bol reprezentantom Solidarity a on chce byť dedičom proste celého toho boja. A že celá Solidarita vlastne bola ako keby teda mala vlastne vytvoriť nové Poľsko, také, ktoré prezentuje on. To znamená katolické, veľmi vlastenecké až nacionalistické, kde sloboda už nie je dnes akoby ten hlavný motív. A to je... A naopak, tá minulosť sa stále vracia, veď prvou ako keby ten agendou bolo obviňovanie ľudí zo Solidarity, práve ako bol Valenca alebo Adam Michník, že zradili akoby v roku 89 tú cestu Solidarity, lebo sa dohodli s komunistami. Však to je základ tejto poľského príbehu, tejto dnešnej moci, ktorá vraví, že tá časť Solidarita vlastne zradila to Poľsko a oni sú reprezentanti toho pravého Poľska. A keď hovoríš, že ten príbeh tam stále je, kto je dnes jeho nositeľom, lebo vtedy bol nositeľom toho príbehu 10 miliónov viac, veľa ľudí, milióny ľudí, z ktorých množstvo bolo z katolíckej cirkvi, teda konzervatívna časť. Dnes sa zdá, alebo aspoň z toho, čo ty hovoríš, je, že nositeľom toho príbehu je práve opačná liberálna časť toho príbehu, toho boja za slobodu. No, nositeľom príbehu, tak ako o tom hovoríme my v tejto chvíli, je skôr dnešná poľská opozícia. Tá dnešná poľská moc, vrátane veľkej časti cirkvi, sa snaží povedať iný príbeh. Že to vlastne boj bol proti komunizmu a tá sloboda nebola taká podstatná. Išlo proste o Poľsku, o poľské vlastníctvo, o poľský spôsob života, to znamená aj o ten hlboký katolicizmus, odpor voči všetkému liberálnemu. Ako keby toto bolo dedičstvo Solidarity, čo podľa mňa teda nie je, ale vieš, no, história sa dá prepisovať. Jano? Tak za prvé, Poliaci majú prezidentov, ktorí sú zo Solidarnosti, takže pozor, Kaczyński je jeden zo zakladateľov úd Solidarity, takže táto diskusia to akoby si nevšímala. Za druhé, nie je pravda, že aj v poľskom disente bol len európsko-liberálny pohľad na život. Poľsko je krajina podobná v tomto Slovensku, že má obidve hemisféry, má aj byzantskú, aj západorímskú. Je zaujímavé, že je to všetko v katolíckom háve, ale to je aj v našom prípade. Aj v našom prípade. Napríklad ja som čítal pred našou dnešnou revolúciou dlhé roky aj samizdaty skupiny, ktorá sa volala Konfederácia Poľsky nepodlieglej. V tých liberálnych kruhoch, ktorých ja som sa disidentských v Poľsku pohyboval, boli považovaní za čudákov, ale veľmi boli odvážni, boli rešpektovaní. A čudákov z toho hľadiska, že teda oni majú nejaké náboženské a také
konzervatívne pohľady na svet. Vtedy s tým liberálnym pohľadom sa samozrejme spájal Západ, spájala sa sloboda, ale sotva by súhlasili stupenci Kaczyńskiego, že oni sú čo? Proti dedičstvu solidarity? Ani jeden z nich sa nehlási k tomu, že sú proti dedičstvu. To len tvoja interpretácia, aké je dedičstvo solidarity. No a vieš, koľko je ľudí, toľko je interpretácií. Oni sa hlásia k tomu, že sú patrioti, že solidárnosť, niektorí ľudia v solidárnosti urobili dohody, ktoré im sa zdajú tajné alebo im sa zdajú nadmerné. A prinajmenej nemali byť chránení gaunery pridlho. No majú oni svoje argumenty a treba to vnímať, že teda prebieha nejaká polsko-polská polemika a verte mi, že pokiaľ netečie krv, tak keď prebieha aj slovenská polemika, nič šťastnejšie nie je. Inak by tá krajina zaspala na vavrínoch a snívala by nejaký nereálny sen. Vždy je dobré, keď tá vnútorná diskusia prebieha. V Polsku krv netečie, nie je tam občianská vojna, je tam ostrá názorová polemika a podľa mňa Polsko, práve dneska som sa na vláde dozvedel, že tak, jak v prvej fáze covidu my sme mali najlepšie parametre, už majú Poliaci a ešte aj hospodárske parametre. Poliaci najlepšie zvládli z hospodárskej stránky celý tento polorok, ktorý máme za sebou. Čiže nie je tam ani hlboká hospodárska kríza. Ľudia spolu vedú niekedy taký romanticko emotívny, ale to je Polsko. Áno, tá romantika tam patrí proste k ich mysleniu. Vedú spolu polemiku. Môžem? No, keby bola len polemika, ale tam ide o slobodu slova, o súdy, o ústavné orgány, ale dobre, k tomu by sme asi museli ďalšiu lampu robiť. Tak, Fero. My si musíme uvedomiť, že Poliaci majú obrovskú tradíciu zápasu o slobodu. Ale pýtam sa, majú oni tradíciu so slobodou? Majú 30-ročnú, tak ako my, v takom pravom slova zmysle, že sú voľné voľby. A tam sa všeličo ukázalo. Kvašnevský vyhral pri druhých voľbách v prvom kole, suveréne. A bol to symbol... Proti Valensovi. A bol to symbol komunizmu. A čiže ja si myslím, že treba sa aj na Polsko pozerať, že možno teraz začína nejaký nový príbeh a tá krajina si znovu bude musieť hľadať svoju tvár. A v tomto smere teda toto patrí k tomu, že proste zápasia o svoju tvár na slobode. Proste tá skúsenosť slobody, ani my ju nemáme, ani nikto poriadne. Posledná otázka. Ten príbeh solidarity je tak, či onak úplne fascinujúci. Aj tou masovosťou, aj tým Valensom, aj tým intelektuálmi v pozadí, aj tým potlačením toho, aj tou Nobelovou cenou, aj tým víťazstvom nakoniec. Aj vplyvom na nás. Ale odtedy je 40 rokov a asi na mieste je otázka, že čo nám ten príbeh hovorí dnes pre nás tu na Slovensku? Že ak chceme mať pamäť, čo nám to hovorí, ako sa nás to týka na Slovensku 2020? Jano Budaj. Poliaci, žiaden z národov, ktoré žili pod ruským diktátom alebo sovietskou proste mocou, nemal taký žiarivý príbeh, takú story, ako mali Poliaci. Menovali ste to pápež, Nobelová cena, 10 miliónov aktívnych členov solidárnosti, obrovská túžba po slobode, ktorá bola dokumentovaná aj v druhej svetovej vojne. A predsa ten národ je tak živý, že rozbíjal tento príbeh. Spochybňuje ho, znovu sa k nemu vracia, lebo nič inému nezostáva, iný príbeh nie je. Ale rozbíja ho, aby znovu o ňom diskutoval. Tak podľa mňa to je normálny mierový svet. Žiaden príbeh, akokoľvek patetický, nemá nárok na nespochybniteľnosť. Poliaci, som presvedčený, obnovia svoju jednotu, obrúsia sa tieto hrany, ktoré sú dané generačným sporom bývalých spolubojovníkov zo Solidarity. Veď tým to začalo. A tá generácia postupne odíde a tá mladá generácia si z toho zoberie úžasné poučenie.
A Poľsko bude silnejšie, lebo to, čo povedal Fero, bolo veľmi presné. Ani Poliaci nemajú dlhšiu skúsenosť so slobodou, než máme my. Mimochodom, keby ste sledovali, povedzme, vývoj v Španielsku alebo v Portugalsku, tak všimli by ste si, že keďže aj tieto národy majú len o pár rokov dlhšie slobodu než my, tak všelijaké podivnosti a la Podemos, a nejdem do konkrétnosti, ale že všelijaké čudáctva sa tam dajú zistiť. Všetci zatiaľ sme v tom roku 89 zažili historický reštart strednej Európy a Poliaci sú v tomto zmysle na tom podobne, ako sú Česi, Slováci, alebo hoci aj Bulhari. Martin, čo ten príbeh hovorí Slovensku 2020? No, podľa mňa to Poliaci na tom nie sú tak, ako my. Sú na, a neviem, ako ten príbeh dopadne. On nemusí dopadnúť vôbec dobre. Jano je optimista. Je to koncov ako jeho diplomatická povinnosť, je tu aj ako minister, a nemusí to dopadnúť dobre. Poznáme krajiny, kde pre ktorých príbehy nedopadli dobre. Ten boj tam je on ešte nie je bratovražedný, ale minimálne verbálne už takto on proste vyzerá. V jazyku rozhodne áno. Takže ja keď sa len... My sme s Janom boli v roku 81 v máji v Poľsku, navštíviť Poľsko Andrzeja Gocińskiego. U neho sme bývali, boli sme v Ursuse, kde bola, to bol poľská fabrika na traktory vo Varšave, alebo pri Varšave. A ja si pamätám ten zážitok, ktorý je pre mňa úplne kľúčový a myslím si, že vlastne je všeobecný. Ja si pamätám tú neuveriteľnú slobodu, ktorú som tam zažil, ako boli sme tam 4 dní. Ale v takých detailoch, akože na ulici hrali nejakí proste jazzoví muzikanti, tam hrali na trúbkach proste na námestí, čo v Československu naprosto nepredstaviteľné, bez povolenia. Nehovoriac o tom, že sme sa rozprávali s ľuďmi a mal som pocit, že je to, že tí ľudia žijú slobodne. Pre mňa to bol akože úplne kľúčový zážitok, lebo som videl, že na vlastné určite sloboda je možná. Na druhej strane, a že je možná aj v podmienkach, kedy to zdanlivo ako vylučujú okolnosti. Ale to dedičstvo solidarity, tak ako ja ho vnímam, je, že tá sloboda je možná dokonca aj v situácii, lebo tí ľudia vtedy boli slobodní, že aj v situácii, kedy na vás padá proste všeličo, a režim môže byť aj veľmi nepríjemný, koniecko cvadnička v tom Poľsku, tá poľská moc není bohviečo. A fakticky sa snaží tú slobodu nejakým spôsobom potláčať. Že aj v tom je možné žiť slobodne. Keď sa dalo žiť slobodne v komunizme, no tak potom už skoro vždy za každej okolnosti môžete si tú slobodu jednoducho uchovať, lebo to bol ešte oveľa horší režim a vlastne bol jeden z najhorších vôbec v dejinách. A tá poľská solidarita vlastne hovorí o tom, a to je tá skúsenosť, ako môžete byť slobodní aj skoro za tých najhorších podmienok. Takže v tom zase súhlasím s Janom, v tomto to Poľsko ešte zďaleka nemá na tom proste, aby zavedlo nejaký totalitný režim. A môžete byť slobodní, keď proste ním chcete byť. A je to otázka energie, niekedy odvahy, ale často vôle. A to je podľa mňa vlastne dedičstvo solidarity. Že to, a to na rozdiel od československého príbehu, to môže mať dokonca masové meritko. Môže proste milióny ľudí sa môže proste vrhnúť do slobody napriek režimu, ktorý im ju popiera. František Mikloško. Ja som v 75. bol pol roka vo Varšave, som tam mal také na študijnom pobyte a ja som si proste tam zamiloval slobodu. Slobodu v tom, naozaj by som povedal, takom pluralitnom zmysle slova. A odtedy mám rád Poliakov a odtedy im verím, že to nemôže s nimi dopadnúť zle. Poliaci nám v časoch najmä normalizácie, ale aj predtým 50-60 rokov kryli našich kňazov, ľudí, čo chceli byť kňazmi, kryli v kláštoroch a tam boli tajne vysvetení. A v 70-80 rokoch sa pašovali odtiaľ knihy a pomáhali nám, ako sa len dalo, aj inde. Ale uvedomme si, že Poľsko je proste veľký národ, ktorý, ako hovorí Jan Budaj, proste má isté mesianistické cítenie a vnímanie. A preto Slovensko sa bude musieť naučiť žiť vedľa Poľska. Nemôžeme do nekonečna čakať, že Poliaci vo všetkom nám budú pomáhať. My sa musíme naučiť konfrontovať aj s týmto veľkým Poľskom.
Musíme ho mať, nemusíme ho mať radi, ale sú nám blízki, sú, vedia o nás, vedia, kto sme, majú nás radi, ale pred nami je aj konfrontácia v tejto diskusii, ktorá tu teraz beží a ktorá sa netýka len postkomunistických krajín a vlastne celé Európy a možno zasiahne ešte väčší okruh, pretože ten svet je v nejakom pohybe. Čiže buďme sami sebou a na tých pár rokov života, čo mi ostáva, mi to aj stačí. Keď sme v tom novembri hovorili s Lechom Valencom, tak on bol naozaj on taký zaujímavý typ. A jedna z vecí, ktorá ma úplne ma akože dostal, hovoril, že no vtedy, v tom 80. roku, v 70. 80. roku, som vedel, čo treba robiť. A hovoril to tak sebovedomo a tak, že hovoril napríklad, že však to bolo jasné, že treba spojiť Nemecka. A som, že áno, že v 80. roku ste to vedeli? Áno. Dobre. Ale nadviazal, že ale dnes vôbec neviem, čo mám robiť. Vôbec. Veľký disident, legenda, hovorí dnes, ja vôbec neviem. Vy viete? Hovorila mi pani doktorka Vanda Pultavská, ktorá žila blízkosti Svätého Otca, ešte keď bol kardinál a keď bol potom pápež, ho navštevovala, bola úplne jeho blízkosti. Hovorila mi, že keď vyhlásili v 81. Polsku vojenský stav, tak prvé, čo utekala do Vatikánu za Svätým Otcom, že čo budú robiť. A keď tam vstúpila, tak pápež sa opýtal, čo bude s Polskou? Prosím vás, nikto nevie, čo bude. Ale robme to, čo robíme. Lampu a také veci. Áno? Čo bude s kým? S Polskom? Nie. S Polskom je v pohode. Čo treba robiť? Slovensko nemá takú, ty si to nazvala, že mesianisticky, ja som hovoril o misii. Slovenský príbeh sa viac podobá rakúskemu. Dlho som pátral, veď žijeme tu vedľa seba, po revolúcii hľadal som knihy, kto by mi povedal, čo to je vôbec za štát, to Rakúsko. Potom som pár kníh našiel a zistil som, že tak ako vždy to aj bolo, najmä my tu v Bratislave, tie príbehy sú dosť podobné. Rakúsko, Osterreich, čo to je za Reich, boli s Hitlerom, neboli, čo bola tá druhá svetová, potom boli okupovaní Rusmi. To sú národy, Rakúšania si zakladajú na tom, čo dneska poctivo urobia. Nemajú pocit dneska, že majú misiu poraziť Napoleona. Jak kedysi Rakúska ríša, ktorá bola organizátorom života v strednej Európy. Majú misiu mať pekný park, majú najpríjemnejšie mesto na svete. Zariadili si život. Podľa mňa, keď toto by bola misia Slovenska, tak bude to veľmi úspešná republika. Lech Valensa nevie, čo má robiť. Martin vie. Ale súhlasím s Janom. Akože, čo týka Slovenska, my nepotrebujeme veľký príbeh. My potrebujeme proste sa spoločne správať a proste tú krajinu nejakým spôsobom zlepšovať. Ale možno čo už ani Poliaci nepotrebujú až taký veľký príbeh v tejto chvíli. Poliaci si myslia, že potrebujú. To je stále ten boj. V Polsku je to boj o veľký príbeh. O minulosť, o budúcnosť. A ja úplne rozumiem Valesovi. Ja myslím, že tento obdobie komunizmu, kedy vyrástli veľké postavy, ktoré mali idei a intelektuálne spracovali, vlastne trvalo to samozrejme desiatky rokov, a vyrástli potom od Václava Havla cez Michnika a ďalších, proste to bola heroické úsilie intelektuálov, ktorí vedeli pomenovať princípy totalitného systému a zároveň naviedli ako keby tie národy a tie spoločnosti na nejakú cestu k slobode. No, dnes, pravdopovediac, takýto hlas, hlas takejto razancie sily a príťažlivosti vlastne vo svete neexistuje vôbec, lebo svet je naozaj v obrovskom, no nikto nevie, čo bude zajtra. Jednoducho nevie to nikto. To nás môže tak trochu utešovať, že teda ani my to nevieme, ale nevie to naozaj nikto. Zároveň je to trochu hrozostrašné, pretože sa ocitáme v situácii, kedy nemáme absolútne žiadne vodítko. Tak, to bolo pod lampou k 40. rokom Solidarity, Jan Budaj, František Mikloško a Martin Šimečka. A teraz my odídeme z podia a úplne záverečné slovo bude mať kto iný ako Paolo Demeš.
Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.